Vonku je stále krajšie a krajšie počasie a vy siahate stále po tých šalátikoch, tak dnes si pripravíme jeden skvelý a určite to nebudete robiť naposledy. Poďme na. Takže najprv si zoberieme jednu neprilnavú panvicu, 100 g cíceru, 100 g kukurice a pekne to na neprilnavej panvici oresujeme. Minule mi nejaká pani napísala pod video komentár, že na čo mám tej blbé reči, že je recept super, ale mohla by som to vynikať. Nevynikám, pretože mňa to baví a vás tiež. A keď sa nepáči, scrolluj ďalej. Dobre, keď sa nám už kukurica chytá do zlatistej farby a aj cícer, tak pekne odstavíme z ohňa a dáme bokom. Schytíme misku, uhorku a nastruháme do misky na kolieska uhorku. Môžete kľudne celú. Uhorka sa nezapisuje do kalorických tabuliek, respektíve ja nezapisujem, pretože je to väčšina voda a vlastne má veľký objem. Budete mať pocit, že veľa ste toho zjedli, ale bude to málo kalorické, takže uhorky papajte kľudne, koľko chcete. A hlavne si určite zoberte lepšie strúhadlo, lebo toto je old school, masakrík. Nechám si tam aj prsty, nechty do ryky. Nechtárka ma zabije. Keď to máme, nakrájaná paprika ide do toho, nakrájaná cibula, šupneme do toho našu zmes. Teraz dajte do toho 100 g balkánskeho alebo feta syra, vždy zabudnem. Posolíme, okoreníme. Dáme mletú údenú papriku, pridáme ešte 50 g kapári, ako sa to skloňuje, kapár. Proste kapári pridáme 50 g, grécky jogurt, poplakáme ešte polkou citróna a dáme jednu polievku lyžicu medu alebo čakankového sirupu. Čo si teraz hovoríte, že toto je pekný mazlajk chili? Je, ale ja milujem mazlajky, to sú najchutnejšie veci. Najchutnejšie. Minule som sa rozprávala s niekým o tom, že rýža, tunia, kotyči zmiešaš, proste zle to vyzerá, ale je to mega chutné. Vyskúšajte. Ďalší skvelý tip na obed. Nestíhaš, spravíš šup šup a máš vybavené. Netreba to prekombinovať, ľudia. Jednoduchosť je krása. A mňa štípe. Fú, tá cibula je fajnovo silná. No, takže skvelý šalátik je na svete. Vyzerá to brutálne. Ideme ochutnať. Výborné. Ty kokso. Toto sa mi fakt podarilo, dojdi. Super. 600 kalórií, 40 g bielkovín. Rozdielte si to na 2 dávky, na 3 dávky. Akú máte dietu, akú máte stravu nastavenú, je to na vás. Ja by som toto celé zožrala bez problémov. Takže, keď chcete a môžete, zjeste to celé. Keď nie, tak podielte sa aj s ostatnými. Určite si to pripravte. Vidíme sa na budúce. Čaute.